Čaute ľudia, a dneska som si pripravil pre vás sluchatka. Ja už som ich otvoril, lebo toto video točím už asi 5. krát. Čo ma štve, lebo mňa pustí zatiaľ točí len 1 minútu, tak rýchlo to asi musím stihnúť. No takže máme tu taký hnusný plast, ja už som to vybral. Sluchatka. A čo čakám za 9 eur, keď mám sluchatka z Číňaka, hej? Čo čakám za 9 eur, vlastne mám tu skrinku, sluchátka. Hej. Už mi vlastne aj svietia, lebo ja už som ich skúšal predtým. No a ďalej máme tu návod, nabíjačku takú tu máme a potom náhradné tieto na uši. Máme 4 náhradné. Tak dúfam, že teraz mi nezruší video. Nič, nezrušilo mi, takže som rád. A práve píše, že wireless version V5.3, že vraj z 1% sa nabíjajú 2 hodiny úplne. Toto neviem, či budete veriť, ale musím si pomôcť. Rýchlo. No takže pohotovostný režim. Vydrží 280 hodín. Music play, že je to keď púšťam hudbu normálne cez Spotify, YouTube, neviem čo, Redmi Music, tak vydržia 5 hodín. A nabíjajú sa 5V adaptérom. Napríklad takýto malý. Ja ho mám od Redmi, hej, počkať. Tu mi píše 5V adaptér, vy to tam nevidíte, alebo to mám rozmazané. 5V, no a vlastne mám tu plus tieto hodinky, nevyužívam len na nabíjanie ich. Plus je tu powerbanka, že nemáte tu len jeden čudlík, že len na nabíjanie tej powerbanky, lebo sluchátka sa vlastne nabíjajú, že hodíte ich do týchto 2 dierok. A vlastne tá powerbanka má v sebe tú batériu, ona musí byť nabitá najprv. Musí týmto nabiť, že vy vlastne dáte tým kablom, potom dáte do elektriky, tak sa nabíja powerbanka. Ale vlastne, keď bude nabitá, tak viete, sa z ňou nabíja aj mobil, lebo tu mám viac koncoviek, mám tu až 2. Som zistil. A práve aj taká väčšia, že by malo by v nej byť nejaká väčšia batérka. No a poďme si vyskúšať dať do toho. Vlastne tu vám píše right a light, takže right je pravá a light je ľava vlastne. Takže R-ko dám, light dám tam, kde majú a right. Dobre, takto mi tu nejako svieti. Ukazuje mi práve koľko má percent powerbanka a sluchatka sa nabíjajú, lebo automaticky, keď budú na 100% nabité, tak vlastne už sa nebudú asi dobíjať. A keď tak sa mi len zdá, neviem. Ale idem ich porovnať so sluchatkami, ktoré donesiem. Hej. Takže mám ich tu. Toto je maličké, ale stojí to 12 eur. A vlastne má len jeden kablík zozadu, že len tá powerbanka sa má nabíjať. Nič také profi ako toto. A tu mi vlastne nič neukazuje. Tieto sluchatka majú dosť silný zvuk, ale neodporúčam vám ich len preto, lebo toto majú nepríjemné, škrabe ti to uši. Je to čistý plast proste. Také
ostrý plast je tam. Neodporúčam vám to veľmi. Sencor. Není to najlepšia značka, ani najhoršia, ale dobre beriem. Ale toto vlastne je z AliExpressu. Vlastne, keď ja vám to môžem ukázať, dám to meno do YouTube a hneď mi vyhľada, že AliExpress. Ja som to skúšal. OK. Úplne také isté, ako mám ja. Má AliExpress. Vám to tak nevidno dobre, ale je to toto isté. Úplne, že toto isté. Žiaden rozdiel. Takže ideme ich porovnať. Neviem, ako to napojím. Ale ja som počúval obe. Musím povedať, že obe majú taký istý zvuk. Tieto vôbec nešušťa. Sú síce z Číny, je to jedno, ale vôbec nešušťa. Úplne silný zvuk. Pekne vám sadnú do uši tak príjemne, že vám nevyskočia len tak, že sú určené aj na beh. Lebo tieto, keď si dám do uši, sami od seba vám môžu vypadnúť. Škrabu, to už som všetko hovoril. Neoplatia sa, zbytočne 12 €. Radšej si kúpte, keď tak iné, ale s tou gumou. Lebo toto tu, keď raz dáte do ucha. Dobre, no. Ale obe majú úplne podobný zvuk, skoro taký istý. No ale lenže oplatí sa viac tieto. Ešte vám hovoriť nebudem, lebo dúfam, že sa mi nepokazia, lebo je to z Číny a vlastne, no, hovorím somarinu, lebo niektorí kupujú všetko možné z Číny, Apple Watchky a aj. Je tam toho milión a im to funguje, takže nemalo by sa to pokaziť, funguje to. A zabudol som ešte povedať, že tieto slúchatka, tie červené, oni vlastne dajú sa aj zastaviť vlastne. Tu máte tieto gombiky a keď do toho kliknete presne, ak tam je ten otlačok prsta, ťuknete do toho, tak ako mám na uchu, ja to ukazujem, ťuknete trošku silnejšie, tak vám to zastaví hudbu. Nebudete trvať veľmi dlho, ale nie vždy to zareaguje. Tak vždy, ale musíte silno ťuknúť. Lebo ja som to skúšal, ale na to miesto, kde ukazuje, práve sa mi už aj vyplo. No vlastne nie. To slúchatko spieti, ale ten obraz sa mi vypol. Čo ešte k tomu? Aha, no toto vám bude veľmi, že tieto slúchatka, oni sa nabíjajú vždy spolu, lebo vlastne ich keď chcete sparovať a vyberete ich z tejto skrinky, jednu položíte, druhú zrazu, vy to musíte vybrať naraz. Ináč sa vám to zasekne. Proste len tak zoberete a musíte to vybrať dve ruky. Tak. Proste naraz to musíte vybrať a vtedy vám to sparuje. A číslo siete je čo to bolo? No vyskúšam to, hej. Skoč do tej dierni. Dobre, vybral som obe a teraz vám práve ukážem. TVS. Kámo, to čo mám za mobil? Aha, dobre. TVS
V5 III a veľmi dlhú majú batériu. No to som hovoril, že 5 hodín. Ale aj veľmi rýchlo sa nabíjajú. Za 2 hodiny ich máte nabité. Takže určite Senkor. Nechoďte do tých tvrdých, keď chcete slúchatka Bluetooth. Kľudne môžete aj lacné kúpiť, mäkké tieto, hej. Že by toto malo mäkké, že by to bolo ako tie také mobilové. Nemyslím toto veľké čereslo, ale ako mobilové, že by to bolo. Neviem, možno to poznáte, mali by ste poznať základné slúchatka. To sú takže... Takže neviem. A pre toto video už to asi bolo všetko, lebo veľmi veľa vykecávam a ja som vás mal vlastne len informovať o tom. Takže tvrdé nikdy nekupovať. Keď možno, poviem teraz, somarinu budú až také mega lacné, že vy proste len chcete slúchatka, máte 5 eur. A taká veľká zľava pôjde, že na napríklad týchto Senkor 5 eur, tak si to vlastne kúpte. Vlastne oplatí sa to, majú mega silný zvuk, majú tieto. Aj dosť dlho vydržia, ako kratšie jasne, jak tieto. Ale ja som ich kúpil v Planeo Elektro. No. A som musel práve ich. Ja som chcela najlacnejšie slúchatka, no. Tak pre toto video to bolo všetko, tak čau.